Milá žena, vítaj. Som veľmi rada, že si tu, že si uprostred všetkých povinností, očakávaní a musím dovolila zastaviť a venovať chvíľku sebe. Tento priestor som vytvorila pre teba, ženu, ktorá niekde hlboko cíti, že v nej drieme viac, než zatiaľ ukazuje svetu. Že má čo povedať, čo ponúknuť, čo tvoriť, ale niečo ju spomaluje, niečo neviditeľné. Nie si to ty, je to tvoj mindset. A dnes sa pozrieme na 3 kroky, ktoré zmenia tvoje výsledky v podnikaní. Možno už dlhšie túžiš po väčšej slobode vo svojom podnikaní, po ľahkosti, po tvorbe, ktorá ťa naozaj naplňa. Po výsledkoch, ktoré by prišli z pravdy, nie z tlaku. Ale namiesto toho často cítiš únavu, pochybnosti, frustráciu. Pýta sa, prečo to nejde? Robím všetko, čo mám a predsa to nefunguje tak, ako by som chcela. A možno si už niekedy potichu zašepkala. Možno nie som dosť. Možno sa mi to nikdy nepodarí. Možno ja na to jednoducho nemám. Ale čo ak to nie je pravda? Čo ak nie si pokazená ty, ale len tvoj mindset bol vybudovaný na strachu, na výkone, na starých presvedčeniach, ktoré už ti neslúžia? Dnes sa spolu pozrieme na 3 kľúčové vnútorné bloky, ktoré často ticho sabotujú tvoje výsledky, aj keď navonok robíš všetko správne. Ukážem ti, že cesta k zmene nemusí byť tvrdá. Nemusíš na seba tlačiť viac. Nemusíš sa opraviť, aby si bola úspešná. Stačí, že sa začneš pozerať inak. Na seba, na svoje hranice, na svoju hodnotu. A preto ťa dnes nečaká ďalší návod, ako zarábať viac, ale pozvanie k vnútornej zmene. K jemnosti, k súladu, k mindsetu, ktorý ťa nebude vyčerpávať, ale podporovať. Tak sa zhlboka nadýchni, otvor srdce a poďme spolu objaviť 3 kroky, ktoré môžu zmeniť nielen tvoje podnikanie, ale aj tvoj vzťah k sebe samej. Kto ťa bude sprevádzať? Volám sa Monika Matúšeková, som business mentorkou a sprievodkyňou žien na ich ceste za seba poznaním. Pomáham ženám, ktoré cítia, že už nechcú len fungovať, ale túžia tvoriť z ľahkosti, z dôvery a z plného prepojenia so sebou. Nie som tu ako niekto, kto má všetky odpovede. Som tu ako žena, ktorá si sama prešla tým, o čom budem hovoriť. Žena, ktorá ti chce dnes podať ruku, aby si mohla dovoliť viac a pritom nestratila seba. Som žena, ktorá miluje svoju prácu a s vášňou ju robí každý jeden deň. Počas prezentácie sa môžeš pohodlne usadiť, mať pri sebe aj zápisník, ale hlavne seba, lebo práve ty si dnes najdôležitejšia. Priprav sa na jemnú, ale hlbokú cestu späť k sebe, k svojej sile, k svojej dôvere, k svojmu hlasu. Čo nás dnes čaká? Dnes sa spolu pozrieme na to, čo sa v nás často odohráva v tichosti a predsa má obrovský vplyv na to, ako sa cítime vo svojom podnikaní, ako si veríme, aj ako tvoríme. Dotkneme sa archetypu prostitútky nie ako nálepky, ale ako pozvania k hlbšiemu pochopeniu seba. Objavíme, kde sa ukrývajú tvoje vnútorné bloky. Tie, ktoré ti možno nenápadne šepkajú, že ešte nie si dosť pripravená, že by si mala viac makať, alebo že to nie je pre teba. Naučíš sa ich rozpoznať s jemnosťou a bez súdenia. Budeme sa venovať aj téme rovnováhy, kedy konať a kedy dovoliť veciam dozrieť medzi vnútornou silou a jemnosťou, medzi mužskou a ženskou energiou v tvojom podnikaní. Prečo sa cítiš tak, ako sa cítiš, aj keď robíš všetko správne? Možno si všimla, že svet podnikania je plný návodov na úspech. Čo presne robiť, ako hovoriť, ako sa prezentovať, ako predávať. A tak si sa do toho pustila, pretože ti na tom záleží. Chceš robiť veci dobre, chceš, aby tvoje podnikanie fungovalo a chceš byť úspešná. Lenže niekde po ceste sa niečo stratilo. A ty to cítiš. Možno nie hneď, ale pomaly, potichu. Začneš sa budiť unavená, stratíš radosť tvorby, začneš o sebe pochybovať, aj keď všetci vravia, že ideš dobre. A možno si začneš klásť otázku, ktorú si ešte predtým nikdy nepoložila. Čo ak úspech, ako ho všetci definujú, nie je ten môj?
A čo ak to, čo ma vyčerpáva, nie je nedostatok úspechu, ale spôsob, akým sa ho snažím dosiahnuť? To je to, čo sa v tejto fáze zvyčajne stane. Tvoja hlavička ťa karhá. Musíš viac makať. Tvoje srdiečko ti šepká, ale ja už nevládzem. A tvoje telo posiela signály. Napätie, únava, nechuť, odkladanie. Začína vnútorný boj medzi tým, čo by si mala a tým, čo skutočne cítiš. Medzi tým, čo funguje iným a tým, čo skutočne funguje tebe. Medzi tým, čo ťa učili a tým, čo v hĺbke vieš sama. Tento rozpor je tichý, nenápadný, ale o to viac vyčerpávajúci. A tu prichádza možno najťažšia časť. Priznať si, že si sa odpojila od seba. Nie preto, že si spravila chybu, ale preto, že si chcela zapadnúť. Chcela si robiť veci dobre, byť prijatá, byť úspešná podľa očakávaní sveta, lenže cena za to bola príliš vysoká, stratila si seba. Archetyp prostitútky v podnikaní, ako som spomínala na začiatku, s týmto priamo súvisí. Niekedy sa totiž zapredáme veľmi nenápadne. Hovoríme to, čo ľudia chcú počuť, nie to, čo cítime. Tvoríme obsah, ktorý konvertuje, nie to, čo nás náplňa. Nastavujeme si ceny podľa trhu, aj keď vnútorne cítime niečo iné. Pracujeme viac, než vládzeme, lebo takto sa zarába. A ani si nevšimneme, že sme sa pomaly vzdali vlastnej pravdy výmenou za istotu, uznania, lajky, pochvalu, pocit kontroly. Nie je to o tom, že robíš niečo zlé. Je to o tom, že si robila to, čo si myslela, že musíš, aby si uspela. A si prišla na to, že tento úspech ťa vlastne vôbec nenaplňa. Takže čo teraz? Nejde o to zahodiť všetko, čo si vybudovala. Ide o to vrátiť sa k sebe. Začať znova počúvať svoj vnútorný hlas. Nie ten, ktorý kričí z hlavy. Musíš, mala by si, neprestaň. Ale ten jemný, tichý, ktorý pozná tvoju pravdu. Možno budeš musieť spomaliť, aby si sa opäť počula. Možno sa budeš musieť priznať, že niektoré veci už nechceš robiť takto. Možno budeš musieť dovoliť sebe zlyhať v očiach iných, aby si konečne uspela v tých svojich. A to chce odvahu. Veľmi veľkú. Ale je to jediná cesta k podnikaniu, ktorá ťa nebude vyčerpávať, ale živiť. Sama to dobre poznám, túto cestu som si prešla. Tiež som chcela robiť to, čo robia ostatní. Chcela som sa zapáčiť svetu, aj iným, aby ma pochválili, aby som získala nejaké uznanie. Ale táto cesta ma doviedla k tomu, že som zostala vyčerpaná, frustrovaná, bez energie. Moje podnikanie zlyhávalo, stagnovala som, nevedela som sa v živote posunúť ďalej. Takže viem, že poďme sa na to pozrieť inak. Poďme sa spoločne dotknúť archetypu prostitútky. Nie ako tej nálepky, ale ako pozvaniu k hlbšiemu pochopeniu seba. Čo skutočne znamená archetyp prostitútky v podnikaní? Keď počujeme slovo prostitútka, môže v nás vyvolať odpor alebo hanbu. Ide o symbol správania, ktoré všetci vedome či podvedome niekedy žijeme. V podnikaní sa archetyp prostitútky objavuje vtedy, keď vymieniame svoju pravdu alebo hodnotu za pocit bezpečia. Keď hovoríme áno, hoci vnútri cítime nie. Len aby sme niekoho potešili, nestratili napríklad klientku alebo zapadli. Keď znižujeme cenu svojej práce, hoci vieme, že má oveľa väčšiu hodnotu. Keď sa prispôsobujeme trendom, hoci cítime, že to nie je v súlade s nami. Keď pracujeme s klientkami, ktoré cítime, že k nám nepasujú. Len zo strachu, že nebude dosť. Archetyp prostitútky sa pýta, za koľko si ochotná predať svoju pravdu, aby si sa cítila v bezpečí? Je to ľudská časť nás. Tá, ktorá nechce riskovať, ktorá hľadá istotu, uznanie, prijatie. Ale ak ju necháme riadiť naše podnikanie, začneme sa postupne od seba vzdialovať. Stratíme radosť, autentickosť a nakoniec aj energiu. Ako s týmto archetypom vedome pracovať?
Poďme si to trošičku rozobrať do hĺbky a určite ho neodsudzovať, ale všímať si ho. Keď sa pristihneš, že robíš niečo proti sebe, to aj cítiš vnútorne. Pýtaj sa, čoho sa bojím, že stratím, ak poviem pravdu? Vnímať, kde vymieňam slobodu za istotu? Napríklad zostávam v práci alebo spolupráci, ktorá ma vyčerpáva, len aby som mala stabilný príjem. Osloviť tú časť v nás láskou. Povedať si, ďakujem, že ma chceš chrániť, ale ja si teraz vyberám konať z dôvery a nie zo strachu. Dovoliť si tvoriť podnikanie, v ktorom sme verné sebe. To neznamená byť tvrdá alebo rebelujúca. Znamená to byť pravdivá. A tá pravda má obrovskú silu priťahovať presne tie klientky, ktoré s tebou ladia. Archetyp prostitútky nás neučí, že sme zlé. Učí nás, že máme na výber. Každý deň si môžeme vybrať. Buď budeme konať zo strachu, alebo z dôvery. A čím viac si dovolíme byť verné sebe, tým viac prirodzene prichádza aj bezpečie, ale už nie ako výmena, ale ako dôsledok našej pravdivosti. Ako funguje archetyp prostitútky v bežnom živote? Tento archetyp sa v nás aktivuje vždy, keď vymieňame svoju pravdu hodnoty alebo vnútorný pocit správnosti za niečo zvonku. Najčastejšie je to za uznanie, pocit istoty, strach, že prídeme o niekoho alebo o niečo. Nie je to o sexualite, ale o kompromise so sebou. Ako robíme to všetci? A robíme to všetci. Podvedome, zo zvyku, zo strachu. Poďme si povedať príklady z bežného života. Možno sa v tom nájdeš, pretože sú to príklady, ktoré väčšinou poznáme a ktoré väčšinou aj využívame. Poďme na prvý príklad. Povieš áno, keď cítiš nie. Napríklad kamarátka ťa požiada o pomoc, no ty si vyčerpaná, ale aj tak povieš, jasné, pomôžem ti. Len aby si nerobila zle, nevyzerala sebecky alebo nestratila jej priazeň. Ostávaš v nevyhovujúcich vzťahoch či práci. Vieš, že ti to už nedáva zmysel, že ťa to vyčerpáva. Ale ostávaš, lebo čo ak inde nebude lepšie? Aspoň mám istotu, nechcem byť sama. Hovoríš to, čo sa patrí. Nie to, čo naozaj cítiš. Na rodinnom stretnutí prikyvuješ na názory, s ktorými nesúhlasíš. Lebo nechceš vyvolať konflikt, nechceš byť divná, nechceš byť odlišná. Znižuješ svoje štandardy. Príjmeš horšie podmienky, ako si želáš, či už v práci, po vzťahu, alebo pri spolupráci, len aby si nevyvolala problém, nepôsobila náročne, alebo aby ťa vôbec chceli. Obliekaš sa, vyjadruješ alebo správaš tak, ako sa očakáva. Namiesto toho, čo ti je prirodzené a autentické, hoci vo vnútri cítiš inak, len aby ťa okolie prijalo. Ako s tým môžeš pracovať v živote? Spýtaj sa samej seba. Je toto rozhodnutie v súlade so mnou? Všimnúť si, či to hovorím teraz z lásky alebo zo strachu? Pripomenúť si, či moja pravda má hodnotu. Nemusím sa zapredať, aby som bola v bezpečí. A poďme na záver. Archetyp prostitútky nie je zlý. Je to náš vnútorný barometer, ktorý nám ukazuje, kde sa ešte bojíme byť plne sami sebou. Čím viac ho vedome poznáme, tým viac dokážeme žiť z pravdy a nie z potreby zapáčiť sa. Ako spoznať svoje vnútorné bloky, ktoré ťa brzdia v podnikaní? Kde a ako sa v nás môžu ukrývať vnútorné bloky? Vnútorné bloky nie sú vždy na prvý pohľad viditeľné. Neprejavujú sa ako hlasy v hlave, ktoré kričia nerob to, alebo často ako pocity, odklady, pochybnosti, napätie v tele alebo neschopnosť pohnúť sa dopredu, aj keď racionálne vieš, čo chceš. Kde sa môžu skrývať? Spomienka z detstva, v nevedomých presvedčeniach, ktoré vznikli z opakovaných vied, v kultúrnych a spoločenských normách, najmä ak si žena, ktorá chce tvoriť inak, v emóciách, ktoré si nebola zvyknutá spracovávať, napríklad hnev, túžba, smútok, pýcha.
Poďme sa pozrieť na príklady hlbších blokov a teda aj na ich prejavy. Presvedčenie: musím si lásku zaslúžiť. Pochádza často z prostredia, kde si bola oceňovaná len vtedy, keď si bola dobrá, poslušná alebo užitočná. A ako sa to prejaví dnes? Dávaš viac, než príjmaš, v práci, vo vzťahoch, v podnikaní. Máš výčitky, keď si dopraješ oddych, darček, čas pre seba. Ťažko prijímaš komplimenty alebo pochvalu. Máš potrebu ich okamžite vyvážiť či zľahčiť. Druhé presvedčenie: byť úspešná znamená stratiť spojenie s ľuďmi. Možno si vyrastala v prostredí, kde úspech iných vyvolával závisť, ohováranie alebo odstup. Ako sa to prejaví dnes? Podvedome sa sabotuješ, keď sa ti začne dariť, napríklad znížiš cenu, prestaneš sa propagovať. Máš strach ukázať výsledky svojej práce, aby si nezranila tých, čo ťa trápia. Necítiš sa komfortne byť v strede pozornosti. Tretie presvedčenie: musíš byť stále zanepráznená, aby som mala hodnotu. Možno si často počúvala, že nič nerobenie je lenivosť, alebo že úspech si treba vytrpieť. Ako sa to prejaví dnes? Nedovolíš si oddych. A ak áno, cítiš vinu. Tvoj deň je plný povinností, ale málo radosti. Cítiš sa prázdna, keď nemáš zoznam úloh, ako by si potom neexistovala. Presvedčenie štvrté: nemôžem byť príliš. Možno ti v detstve hovorili, že si príliš citlivá, príliš hlučná, príliš náročná. Ako sa to prejaví dnes? Zmenšuje sa. Radšej mlčíš, než by si prejavila svoj názor. Nevyjadruješ naplno svoje emócie ani túžby, bojíš sa, že budeš veľa. Bojíš sa žiariť, aby si neprekročila tú pomyselnú hranicu, čo je v poriadku. Poďme si pozrieť príklady nových podporných presvedčení. Prvým príkladom: nemusíš sa prepracovať k láske, som hodná už teraz. Láska ku mne nechodí za odmenu, patrí mi prirodzene. Moja hodnota nie je podmienená výkonom. Som dosť už len tým, že som. Nemusím nič dokazovať, aby som bola milovaná. Druhé podporné presvedčenie: môže byť úspešná a zároveň ľudská a autentická. Úspech a autenticita sa nevylučujú, práve naopak podporujú sa. Môžem rásť a zároveň zostať verná sebe. Môj úspech môže byť jemný a silný a stále môj. Tretie podporné presvedčenie: oddych je súčasťou mojej tvorivej sily, nie jej opakom. Keď si oddychnem, moja tvorivosť dýcha hlbšie. Spomalenie nie je strata času, je to priestor, kde rastiem. Ticho, pokoj a oddych sú tiež čin, vedomý a výživný pre mňa. Štvrté podporné presvedčenie: moja intenzia nie je záťaž, je dar. Moja energia, vášeň a hĺbka sú mojimi dármi, nie niečím, čo treba skrývať. To, čo vo mne horí, je svetlo, nie chyba. Moje príliš je presne to, čo robí môj svet plnším. Prepísanie vnútorných blokov nie je boj, je to návrat domov k tvojej pravde, sile a dôstojnosti. Nie silou, ale vedomou láskou. Nie preto, aby si bola lepšia, ale preto, že si to vždy zaslúžila. Ako nájsť rovnováhu medzi mužskou a ženskou energiou v podnikaní? Rovnováha medzi konaním a plynutím. Ako ju vnímate vo svojom podnikaní a v živote? V podnikaní a najmä v tom, ktoré tvoríme zo srdca, sa neustále pohybujeme medzi dvomi pólmi. Na jednej strane je sila, rozhodnosť, jasnosť, činy, plány, ťah na bránu, na druhej strane je jemnosť, vnútorné počúvanie, intuitívnosť, trpezlivosť, schopnosť nechať veci dozrieť. A my často máme pocit, že musíme byť buď konám a tlačím, alebo sa vzdám a čakám. A pravda je niekde medzi. Podnikanie a vlastne aj život je tanec medzi mužskou a ženskou energiou. Nie v zmysle pohlavia, ale kvality. Mužská energia dáva štruktúru a smer. Ženská energia prináša zmysel, hĺbku a načasovanie.
Obe sú dôležité a navzájom sa potrebujú. Mužská a ženská energia v podnikaní. Podnikanie nie je len zoznam úloh a výkon, ani len meditácia, vnímanie, intuície. Je to neustále tancovanie medzi dvomi pólmi, medzi mužskou a ženskou energiou. A tento tanec je jedinečný pre každú z nás. Čo to znamená v praxi? Ženská energia ťa pozýva spomaliť, nacítiť, čo je pre teba a tvoju dušu dôležité. Dovolí ti tvoriť z hĺbky zo srdca, z vnútornej múdrosti. Je to tá časť teba, ktorá načúva sebe, svetu, energii, ktorú vnímaš okolo. A mužská energia ti dáva jasnosť. Pomáha ti urobiť krok, rozhodnutie, postaviť sa za seba. Prináša štruktúru, vďaka ktorej tvoje nápady môžu uzrieť svetlo sveta. Je to tá časť teba, ktorá povie, poďme to uskutočniť. Čo je ženská energia v podnikaní? Ženská energia je tvoja vnútorná múdrosť, jemnosť a tvorivá sila. Je to ten tichý, ale silný hlas, ktorý vie, čo je pravdivé. Pomáha ti zostať v kontakte so sebou, s tým, čo cítiš a čo ti dáva zmysel. Nie je o tlaku, ale o plynutí. Nie je o výkone, ale o pravdivosti. Prejavuje sa najmä takto. Intuícia, vnímaš, čo ťa priťahuje, kam ťa to ťahá, čo cítiš v tele či v srdci. Plynutie, dovolí si tvoriť bez pevného plánu, nechať veci prichádzať prirodzene. Tvorivosť, prúdia ti nápady, vízie, nové pohľady a prepojenia. Empatia, vnímaš potreby svojich klientiek, nielen rozumom, ale aj srdcom. Starostlivosť, záleží ti na kvalite, na atmosfére, na zážitku, ktorý klientom prinášaš. Citlivosť si naladená na energiu okolo, na detaily a na jemné signály. Prítomnosť si tu a teraz schopná zastať, načúvať, precítiť. Čom je sila ženskej energie? V tom, že ti pripomína, nemusíš byť stále vo výkone. Môžeš tvoriť zo srdca. Môžeš veriť tomu, čo cítiš, aj keď to nie je logické. Ženská energia do podnikania prináša ľudskosť, dôveru, hĺbku a autenticitu. Robí z obyčajnej ponuky dar, z newslettera láskavú pripomienku, z kurzu bezpečný a liečivý priestor. Otázky na podporu ženskej energie. Ako sa na to môžeš pýtať? Alebo ako sa môžeš pýtať sama si položiť takéto otázky? Čo dnes cítim vo svojom tele, srdci, vnútri? Čo mi hovorí intuícia, nie rozum? Čo by som vytvorila, keby som nemusela myslieť na výsledky? Čo by som si dnes dopriala, aby som sa cítila jemnejšie, viac v sebe? Ako môžem moju ponuku zjemniť, aby ešte viac podporila tie, ktorým slúži? Tvoja ženská energia nie je slabosť, je to tichá, ale hlboká sila. Je mostom medzi tebou a tým, čo v skutočnosti chceš tvoriť. A keď ju spojíš s múdrosťou mužskej energie, tvoje podnikanie sa stane celistvým, výživným a pravdivým. Príklad z praxe, ako sa ženská energia prejaví v podnikaní. Predstav si, že chceš vytvoriť nový online kurz alebo program, napríklad o vedomom živote či sebarozvoji. Tvoja ženská energia ťa povedie takto. Nezačneš hneď tým, že musíš niečo predať. Sadneš si, možno s čajom, zapálenou sviečkou. Zavrieš oči, zhlboka sa nadýchneš a položíš si otázku. Čo chce byť cez teba, cez mňa vytvorené? Možno ti príde obraz, slovo, pocit. Zapisuješ si bez hodnotenia, len vnímaš. Premýšľaš, čo by mohlo najviac pomôcť tvojim klientkám. Aké prechádzajú výzvy? Čo potrebujú cítiť, vedieť, zažiť? Nechávaš kurz rásť ako semienko. Nechceš to uponáhľať. Dovolíš si tvoriť v súlade s cyklom, energiou, náladou. Vytváraš názov, popis, vizuál, no všetko ide z pocitu, nie z musím. Vnímaš, ako to ladí. Či to má tú chuť, tú atmosféru, ktorú chceš priniesť. Čo je mužská energia v podnikaní? Mužská energia je tvoj vnútorný drak odvahy. Je to tá aktívna časť teba, ktorá dáva
dáva tvár, štruktúru a smer tomu, čo cítiš a chceš tvoriť. Pomáha ti uskutočňovať nápady, robiť rozhodnutia, postaviť sa za seba aj za svoju hodnotu. Prejavuje sa najmä takto. Jasnosť, vieš, kam smeruješ, čo je tvoj cieľ, zámer, čo chceš dosiahnuť. Plánovanie, rozdeli si úlohy, urči si priority, vytvori si plán krokov. Vytrvalosť, nenechá sa hneď odradiť, keď niečo nejde podľa predstav. Rozhodnosť, netráviš príliš veľa času zvažovaním, ale urobíš krok. Dôslednosť, dokončíš veci, ktoré si začala. Konanie, ideš do akcie, aj keď sa necítiš úplne pripravená. Vedenie, postaví sa do pozície, kde vedieš seba, projekt alebo tím. Čom je sila mužskej energie? V tom, že ťa neschová, dá tvojmu snívaniu nohy, tvojej vízii konkrétny tvar a tvojej hodnote meno aj cenu. Nie je o tom byť tvrdá alebo tlačiť na seba. Je o tom stať pevne v tom, čo cítiš, že je pravdivé a konať z tohto miesta. Rovnováha prichádza vtedy, keď mužská energia nie je bez citu a ženská energia nie je bez smeru. Obe sa potrebujú. Otázky pre aktivovanie mužskej energie. Čo chcem dnes uskutočniť, aj keby len maličkú vec? Čo je môj zámer za tým, čo tvorím? Aký krok ma dnes priblíži k tomu, čo si želám? Mám nastavené hranice voči času, klientom, energiám? A ešte jeden jemný tip. Mužská energia v tebe rastie vtedy, keď sama sebe dôveruješ. Keď sa prestaneš pýtať, môžem? A začneš sa pýtať, ako to môžem urobiť po svojom? Tvoja mužská energia nie je protiklad tvojej citlivosti. Je jej spojencom. Poďme si povedať príklady z praxe, ako sa mužská energia prejaví v podnikaní. Predstav si, že máš nápad na novú službu, napríklad mentoring pre ženy, ktoré chcú začať podnikať. Tvoja ženská energia ťa vedie k tomu, aby si sadla, načúvala, čo cez teba chce prísť. Možno si to zapisuješ, nechávaš nápady voľne plynúť, cítiš vzrušenie a jemné obavy. A potom prichádza mužská energia. Zoberieš si pero a papier a pýtaš sa, čo presne chcem ponúknuť? Určíš si, pre koho to je, aký bude konkrétny zámer služby. Napíšeš si text ponuky, nastavíš cenu, zvolíš dátum spustenia. Vytvoríš grafiku alebo si ju objednáš. Pripravíš registračný formulár, zverejníš to na webe alebo na sociálnych sieťach. Pošleš newsletter, dokonca aj tým, ktorým si sa dlho neozvala. A keď sa niekto prihlási, nebojíš sa vystaviť faktúru a povedať ďakujem, teším sa na spoluprácu. Čo sa deje, keď nie sme v harmónii so svojimi energiami? Keď nie sme v harmónii so svojimi ženskými a mužskými energiami, môže sa to nenápadne, ale aj veľmi zreteľne prejaviť v rôznych oblastiach nášho života. Táto nerovnováha často vedie k pocitu frustrácie, nejasnosti, vyčerpania alebo stagnácie. A pritom nejde o chybu, ale o signál, že niektorá z našich vnútorných strán potrebuje viac pozornosti a lásky. Keď dominujú mužské energie a chýba ženská, mužská energia je prirodzene zameraná na výkon, výsledky, logiku a štruktúru. Sama o sebe nie je negatívna. Naopak poskytuje nám stabilitu, odhodlanie, schopnosť tvoriť konkrétne kroky a dosahovať cieľa. Problém však nastáva vtedy, keď túto energiu používame bez spojenia s našou ženskou stránkou, s telom, intuíciou, vnútorným kompasom, citlivosťou. V modernom svete a najmä v podnikaní bývame často tlačení práve do mužského pôsobenia, spôsobu fungovania. Plánovanie, výkon, produktivita. A tak sa môže stať, že sa začneme riadiť len tým, čo by sa malo, čo funguje, čo prináša výsledky a zabudáme sa pýtať, čo nám dáva zmysel, čo nás naplňa a čo je v súlade s nami. Čo sa deje, keď dominuje mužská energia? Neustále odškrtávaš úlohy zo zoznamu, ale necítiš naplnenie. Máš pocit, že ak si nedáš cieľ alebo deadline, nič neurobíš a preto na seba tlačíš. Ignoruješ signály tela, únava, napätie, vyčerpanie, lebo teraz na to nie je čas.
tvorbe sa sústredíš na technickú dokonalosť, ale tvoje slova alebo nápady necítiš zo seba. Máš pocit, že ak polavíš, všetko sa zrúti a tak si neustále v strehu, v kontrolovaní. Keď dominujú ženské energie a chýba mužská, ženská energia je prirodzene plynulá, intuitívna, cyklická, tvorivá a prijímajúca. Je to energia inšpirácie, snívania, spojenia so sebou, ale aj s emóciami a kolektívom. Kolektívom, áno. Je to tá časť v nás, ktorá cíti, vníma, predstavuje si, ladí sa. Keď je však prítomná bez opory mužskej energie, štruktúry, smeru, rozhodnosti, môže sa jej sila rozplynúť v priestore ako nádherná melódia bez rytmu. Čo sa deje, keď dominuje ženská energia? Pocit zahltenia z vlastných nápadov, všetko ťa nadchne, nič nedokončíš. Ťažkosti s organizáciou, veci sú rozrobené, ale chýba im logický sled alebo systém. Veľa cítiš a vnímaš, ale ťažko sa ti stanovujú hranice, napríklad v komunikácii s klientkami alebo v pracovnom čase. Pocit, že potrebuješ ešte viac času, viac priestoru, aby si mohla niečo spustiť, zdieľať, ponúknuť. Strach z toho, že ak sa rozhodneš, niečo iné stratíš a tak ostávaš v pasívnom váhaní. A ako to vyzerá v praxi, keď ženská a mužská energia fungujú v rovnováhe? Poďme si pozrieť príklady. Prvým príkladom je tvoriť z radosti a zároveň s jasným zámerom a smerom. Napadla ťa nová téma na post. Cítiš, že o tom chceš napísať, lebo ťa to teší a vychádza to zo srdca. Ženská energia. Sadneš si, napíšeš ho, upravíš a hneď aj naplánuješ na konkrétny deň. Mužská energia. Výsledok tvorí vnútorné iskry, ale tvoje nápady nezostávajú len v hlave, idú do sveta. Druhý príklad, starostlivosť o seba bez vyčitiek. Cítiš, že si unavená, tak si vedome naplánuješ voľné popoludne, zapáli si sviečku, urobi si čaj, pusti si hudbu, oddychne si, čiže si v ženskej energii. Zároveň to nie je únik, lebo vieš, že oddych ti pomôže načerpať silu a ďalší deň budeš konať efektívnejšie, čiže mužská energia. Výsledok, rešpektuje svoje potreby, ale nestráca smer, vytvára si rytmus, ktorý ti slúži. A poďme na tretí príklad. Spustenie projektu s ľahkosťou. Rozhodla si sa, že spustíš minikurs. Najprv si sadneš a intuitívne si načrtneš, čo chceš ľuďom odovzdať a aký zámer cítiš v srdci. Čiže ženská energia. Potom si napíšeš jednoduchý plán, kroky, termíny, technické veci a krok po kroku ich náplňaš, čiže mužská energia. Výsledok, projekt nesie tvoju dušu, ale aj jasnú štruktúru, vďaka čomu sa skutočne zrealizuje. Keď sú energie v rovnováhe, cítiš sa vo svojom živote aj v podnikaní pevne a zároveň jemne, vieš konať aj cítiť, plánovať aj plynúť, tvoriť aj oddychovať. A to je tá pravá sila. Čo si dnes môžeš odniesť? Tvoje podnikanie sa môže diať v súlade, nie v tlaku. Vnútorné bloky ťa nemajú zastaviť, ale pozvať k uvedomeniu. Rovnováha medzi konaním a dôverou je kľúčom udržateľnosti. Tvoja hodnota nie je podmienená výkonom. Ľahkosť v podnikaní nie je slabosť, je to múdrosť. Možno cítiš, že je čas tvoriť inak, s dôverou, srdcom a v súlade so sebou. Nech si odnášaš čokoľvek, veď, že nie si v tom sama, som tu. Môžeš podnikať v súlade, aj keď si citlivá alebo intuitívna. Nemusíš si nič zaslúžiť, stačí, že si ochotná tvoriť vedome. Ak cítiš, že je čas ísť hlbšie, pozývam ťa. Pozri si moju videoprezentáciu nižšie, kde ti ukážem, ako môžeš spolu so mnou tvoriť projekt z miesta ľahkosti, dôvery a autenticity. A ako si tvoriť finančnú hojnosť, ktorá je tu pre teba a ktorú si zaslúžiš. Alebo si rovno rezervuj bezplatný call, porozprávame sa o tom, kde si teraz, kam túžiš ísť a ako by sme mohli tú cestu tvoriť spolu. Bez tlaku, ale s jasným zámerom. Ďakujem za tvoju pozornosť, že si dovolila na chvíľku zastaviť a nazrieť hlbšie. Viem, že tvoj čas je vzácny a aj preto si veľmi vážim, že sme tu dnes boli spolu.
Možno v tebe niečo zarezonovalo, možno len nejaká myšlienka, tichý impuls alebo pocit, že sa dá tvoriť aj inak, láskavejšie, vedomejšie, ľahšie. A to úplne stačí. Ak cítiš, že nastal čas posunúť sa nie z tlaku, ale z túžby, pozývam ťa pokračovať spolu. Nie je potrebné byť hotová, pripravená, 100%. Stačí, že si otvorená. Všetko ostatné spolu objavíme. Nájdeš ma cez odkaz pod videom v popise na mojom profile, či už si chceš pozrieť moju prezentáciu alebo sa porozprávať na bezplatnom kóli. Rada ťa na tvojej ceste podporím. A ak je tvoj ďalší krok zatiaľ len byť so sebou a nechať to v tebe dozrieť, aj to je v poriadku. Teším sa na to, kam nás táto cesta môže zaviesť. Nech ťa sprevádza ľahkosť, odvaha a láskavosť voči sebe, voči svetu, voči svojmu poslaniu. S láskou, Monika.